Ľudia, vítam vás do tohto videa. V dnešnom videu ide byť tutoriál, naťahovanie pušky a pištole a na konci budeme strieľať. Tak, môžeme ísť na to. Toto sú tie moje zbranie, vzduchovka 760, pompastik a pištol. Tieto zbranie sú dosť neškodné, tá puška stojí okolo 100 eur a pištol 10 eur. A nepotrebujete zbrojný preukaz a je to skôr pre začiatočníkov. Tak môžeme ísť naťahovať. Takže táto vzduchovka 760 sa naťahuje tu. Ako môžete vidieť toto. Musíte ju skôr tu odistiť týmto gombíkom. Dobre, tak teraz je odistená a ideme naťahovať. Takže týmto to natiahneme, to je ako pumpa a nemám náboje, takže toto. Dobre, už som si do nej tu kohútik, toto teraz zavriem a vidíte, tu už mám náboje a už len toto potiahneme úplne dozadu a pozrieme sa tu, či je guľka, a že tam dáme to dnuka. Tak, pušku už máme nabitú, tu sa zatiaľ položím sem a ideme na pištoľ. Takže ak by ste dovolili, musím si ísť pri náboje, lebo som myslel, že sú pri nej. Takže ja vás zatiaľ stopnem a fantastické. Dobre, ja už som tu a ja vám ukážem tú krabičku na náboje. Tu máme tu pištoľ a tu je 500 kusov tých ostrých a tu je 500 kusov tých zatupenejších, takže dáme tu ostrejšiu. Takže toto zatlačíme. Nemusíte sa báť, že sa to zlomí. Toto si odšrobujeme. Vidíte. A zoberieme si diabolku. To je takéto malé. Popcháme dnuka. Týmto to musíme zatlačiť diabolku naspäť a zakrútime. Dobre, keď už máme pištoľ nabitú, mohli by sme ísť strieľať. Takže takto vypadá, keď je nabitá a dám si sem. Takto tu máme tie ostré diabolky. A ukážem tie tupé. Puška je silnejšia náš pištoľ, takže tu máme takú tupú a toľko to je tiež. Dobre. Tak, mohli by sme strieľať zatiaľ, čau. Dobre, už som tu a tam máme cieľ, do ktorého ideme strieľať. A Lana. Dobre, toto je môj pes a dávajte pozor, aby ste to takto nestrelili. Tak. Môžeme ísť na to. Len ja si vás tu takto položím. Počkať. Dobre, dúfam, že to vidíte. A ja idem strieľať z pištole. Vidíte, tá sa asi odrazila a ideme na pušku. Takže sledujte hlavicu.
No neviem, či ste videli, tak si ešte pušku raz nabijem. A idem. Vidíte, že sa to pohlo. A ja vám idem teraz ukázať, či som to dobre zasiahol. A myslím, že keď to približím, to dosť nebudeme vidieť. Takže poďme bližší zatiaľ čo. Už som tu vonku. A vidíte tu tie dierky. Tu tieto. To je z našej pušky. A idem si streliť ešte raz. Tiež si vás tu musím položiť a ideme streliť. Ja si vás tu takto približím, dúfam, že vidíte cieľ a strieľam. Aha, je zaistená, prepáčte. Ja nedivím sa, že mi nejde, lebo som nedal náboj dnuka a už to pôjde, nebojte. Prepáčte, že dlho čakáte. Neviem, či ste to videli, ale až nie. Idem vám streliť ešte raz. Posledný krát, posledný náboj. Vidíte, ako z neho odletelo. A ideme sa pozrieť bližšie na to. Vidíte túto dieru, čo mi to prebilo? Vidíte? Tak toto spôsobila moja puška. A náboje si môžeme pozbierať. Tie si dám do vrecka. No, lebo tieto náboje, keď nájdeme, môžu sa aj párkrát použiť, ale tie diabolky, čo idú do pištole, sa nemôžu tak. Dúfam, že video sa vám páčilo, dajte like, koment, odber a